Maxim Štrbák zažíva už druhú štedrovečernú večeru v kruhu spoluhráčov z hokejovej 20-ky. Aká bola dnes? Tak, určite to je iné. Ako hovoríš, už druhý rok tak toto trávim, ale myslím si, že všetci máme to takisto a dneska môžeme byť taká dobrá hokejová rodinka, spolu si to užiť a síce to jedlo nebolo až také isté ako doma na Slovensku, ale ako hovorím, je to dobré, že sme takto pekne po kope a môžeme to oslaviť takto všetci spolu. Na stole nechybala kapusnica, či ryba, alebo šalát. Niektorí chlapci hovoria, že to bolo lepšie ako minulý rok. Čo hovoríš na to ty? No, ja mám taký istý názor. Minulý rok to bolo, by som povedal, že otrasné, ale tento rok to bolo o niečo lepšie, takže určite sa o dosť viacej posnažili a nebolo to až také hrozné. Čo si si našiel pod vianočným stromčekom? A bola tam kniha Craiga Ramseyho, ktorú som si chcel aj kúpiť, takže myslím si, že to zo slovenskej reprezentácie aj trafili, takže som veľmi rád a budem mať čo čítať. Pre teba je to také špecifické, že na rozdiel od ostatných chlapcov alebo členov realizačného týmu tu máš aj otca, tak je to také malé plus? Je to samozrejme plus, ako hovorím, všetci sme preč z rodín, takže určite to veľmi pomáha, že tu je aspoň môj otec. Peter Repčík spestril dnešný večer recitovaním básne. Bolo to spontánny nápad, alebo ako to vzniklo? A tak pán tréner Štrbák ma oslovil, keďže ma poznal detstva, či náhodou nemám niečo v repertoári. Pamätal som si pár básniček a táto bola taká, asi čo som si najviac pamätal, bola aj k situácii, tak som to skúsil. A čo to bolo? Bol to výstrel z motyky Jozef Urban a bola to veľmi dlhá básnička. Bol som z ňou asi druhý na krajskom kole zo Slovom Kubina. Aké bola pre teba štedrovečerná večera prvýkrát takto v kruhu spoluhráčov z 20-ky? A tak bolo to super, sme tu partia od malička a myslím si, že aj tá večera bola celkom chutná v rámci možností a užili sme si to. Čo si si našiel pod stromčekom a ako hodnotíš tie darčeky? Našiel som si pod stromčekom knihu od Craiga Ramseyho, takže určite si to prečítam a dúfam, že naberiem nejaké nové skúsenosti.